Počkaj. Počkajte ešte, musíme všetci. Počkaj. No, už sa počuť niečo také? Áno? Je to také počuť, ale už aj si trošku. Dobrý večer, vítam vás na dnešnej akcii. Dobrý večer, ja vás dneska vítam na dnešnej akcii 11. narodenín Gamebox v bare. A čipmankovia môžu ísť do rýky. No máš ešte jeden. A že? Monika, miláčku. Čo moje? Ahojte. Nie, to musíš vieš ako moja. To musíš tak, že to musíš, nemôžeš tam ísť dole helium. Do plus. Daj si prečpesu, daj si do pusinky celé. Daj to celé do pusinky. Ako chodí? Jak? Ukáž mi, Jani. Počkaj, najdem mu to ešte. Máme nožičky? No, už to počuješ teraz, počujete ma všetci? Áno, halo, počujeme sa? To bude asi omyl. Musíš dovnúť pustiť. Ale kde je to plus? No dovnútra až Ale po už plus. trošku máš. Daj ďalší. Deep throat musíš. A Marečku, ty tam sedíš, ty aspoň s heliom sa pohraj. Ty nemôžeš piť. Ja som Monika. Monika. A sme tu v Gameboarde a sme radi, že sme tu na tejto party. Tu máš. Vieš, že sa to vyhodí. No ideš. No? Kobra, musíš. Kúkaj z neho. Za týždeň odchádzame do Chorvátska. Bude super dovolenka. To bude úžasné. Teším sa. To vážne tak bude? A ja budem teraz spievať, dobre? Nie. Nemôžem sa z toho vynadívať. Asi sa mi aj dymí z očí. Jedno oko. Like a virgin, that's what Čo si to vypustil? time. Ako sa to robí? Nemám. Počkaj. Nemám. No ti stojí na onem. Nemám. Stojí tu. Happy birthday to you, No? happy birthday to you, happy birthday Team Gabriel. Ide, krič. Happy birthday to you. Počkaj. No ukážte mi to, jak sa to robí. Doplň. Ale počkajte, nálikové, to nie je na balón. A máličko potom... Monika, poď so mnou na parkovisko. Počkaj. Hej, nám sa tu zvarilo. Ty si to normálne dal? No do plus. Idem ja som tu, halo. Ja som tu. Rýchle, Šmoulinka. Šmoulinka, Janka, Katka, Lucka. Ja som Šmoulinka, nie je tvoja. No poďte, nech zase zadrem. No poď. Marcela. Marcela. Helium. Zajtra ráno idem. Ne. Áno. Ne. Vydýchni a tak. Tak musíš. Škoda. Vydýchni a daj to plus. Do plus. A zhltni to. Tak No cigaretu. a včil. Zajtra ráno idem do roboty a nebudu delať, kdybych zmrt. Ne, to musíš... Trošku málo. Hej. Skús ešte, Kobra. Toto bude dobré. Toto sú šmoulinky a šmoulinkovia, to sú čipmankovia a toto sme my, farmári. Manika. Koľko stačí do detskej radosti? Ty to šlupnú, nemáš šlupnú od cigaretu. Kebyže húliš, kde je ten Robik asi na syndrom? I'm bulletproof, no time to lose, far away, far away. Nicki Minaj, povedz Nicki Minaj. No, počuješ ma? Halo. Taký si jak Majka z Gurunu. Majka z Gurunu, Majka z Gurunu odletela. Hele, tady. Teletapí. Daj sa, Dinky. Dinky. Proč? Príjemný dobrý večer, milí hostia. Mohla by som vás privítať na našej dnešnej akcii. No, a to je všetko. Už vyprchalo, už nemám. Ja budem pracovať. No, už to nefunguje. Do STV, toto je do STV.
8 ráno, o 5 posledný. Ale už stačilo, budeme zomreme. Osprostieme, dosť sme sprostí. Jak ona. Poďme donútra. Monika. Ne Monika. Evička. Ideme. Zapasne ešte, Gabino, ideme. Nevidia toho fajču. Pán BSM